Ešte raz vás všetkých srdečne pozdravujem a vítam na dnešnom koncerte v deň Božieho milosrdenstva, nedeľa Božieho milosrdenstva. Dovolte mi, aby som predovšetkým privítal medzi nami vzácnu hudobníčku a speváčku Vlastu Modríkovú. Vítajte medzi nami a dúfam, že sa v našom spoločenstve budete cítiť príjemne. My si radi vypočujeme vaše piesne a radi príjmeme od vás vašu krásnu hudbu. Nie je oslavené. Dobrý deň, prajem. Mám veľkú radosť, že ste dneska prišli na tento chrámový koncert. Verím, že vás potešujeme krásnymi piesňami. Na úvod som si vybrala pieseň, ktorá sa volá Pozdrav Márii, a túto pieseň mám od jedného pána farára z Bošáce, tak pozorne sa započúvajte. Thank you.
pieseň, ktorú vám zahrám, volá sa Keby som ja poznal cestičku k studienke. A kľudne, čo stojíte vy vzadu, môžete si sadnúť aj tu vpredu ešte voľne, až nestojíte. Zložil aj tieto texty. Jeden môj kamarát, muzikant, Rudko Ponišť, a vlastne písal to aj o svojej mamine, vlastne, ktorá mu zomrela, a tak všetko dal do tejto piesne, tieto pocity, tak započúvajte sa. Thank you.
spievajúci spevokol, takže teraz tu bude pieseň Vylábeniec z kvetu Oli. Thank you.
Ďakujem veľmi pekne. Nasledujúcu pieseň, ktorú vám zahrám, je to autorská pieseň. Túto pieseň zložil pán Pavol Knápo z Papradna a má skutočne nádherné texty aj melódiu, tak sa pozorne započúvajte. A volá sa Kde si, o Mária. Yeah.
nasledujúcu pieseň, ktorú vám zahrám, je to takisto ďalšia krásna pieseň, autorská, od pána Knapa taktiež. A volá sa Dedinka moja v horách leží. Thank you.
kvietok z neho bielý. Čo rastie v srdcia obine, ten z lásky obetujem. Mária, tebe jedinej. Pekné nedeľné popoludne vám prajem. Krásny chrámový koncert je na konci. A teda mi dovolte, aby som sa poďakoval všetkým, ktorí sa podielali na tom, aby tento koncert sa mohol uskutočniť. V prvom rade veľká vďaka patrí nášmu hudobnému hosťovi Vlaste Mudríkovej. Prišla v krátkom časovom slede už druhý krát, bola u nás aj náhody, tak verím, že si v Snežnici vypestoval aj nejaký citový vzťah asi. Ďakujem. Poďakovať som chcel aj nášmu pánovi farárovi, že sme boli tento koncert uskutočniť v našom Božom chráme. Lebo verím, že všetci mi dáte za pravdu, že táto hudba znie troška ináč v Božom chráme, ako niekde na námestí alebo v kultúrnom dome. Takže pán farár, ďakujeme. A v neposlednom rade chcem poďakovať aj nášmu poslancovi Dušanovi Ševčíkovi, ktorý to vlastne všetko vymyslel a zorganizoval. Ďakujem. Verím, že sa ešte v tomto kostole stretneme, ak dnes vlastnou Mudríkovou, tak s niekým iným pri chrámovom koncerte. A chcem poďakovať vám všetkým, že ste si našli čas a že ste prišli dneska medzi nás. Ďakujem. Ďakujem a dovidíme.
zostane mi nejaký prídavok. Ďakujem. Veľmi pekne sa chcem poďakovať všetkým zo srdca, pretože úžasná atmosféra, skutočne tieto piesne v chráme znejú úplne ináč ako napríklad na rôznych podujatiach, pretože človek má viacej čas započúvať sa, takisto aj hlbšie trošku zamyslieť sa nad tými slovami, textami, takže precítite piesne úplne ináč a ja som veľmi rada a šťastná, že som tu dnes mohla byť s vami, pretože boli ste úžasné publikum a skutočne to si zaslúži ešte prídavok. A ak môžem, tak bude to pieseň od nás zo Skalitého a bude to pieseň už aj viacej po Skalitom. Už ja viacej vo